Tak dobrý deň, milí hostia, vážení spoluobčania, spoluobčianky Modrého kameňa, ale aj nie len z Modrého kameňa. Som veľmi rád, že ste prišli dnes na toto naše podujatie, ktoré už párkrát sme zorganizovali a vždy ho voláme komunitná obývačka, pretože tak ako do obývačky vám prídu nejakí hostia, návšteva, tak ich posadíte, pokecáte, pustíte si nejakú hudbu a preberiete tie najdôležitejšie veci, tak aj v našej komunitnej obývačke sa snažíme vždy nejaké takéto dôležité témy vytiahnuť a venovať sa im. Stretli sme sa tu kvôli tomu, že naše občianske združenie získalo grant na to, aby sme spravili komunitný vzdelávací projekt, ktorý sa volá Hodné pamäti. My si ho dnes ešte predstavíme, ale neskôr, keď to bude trošku sedieť k tej téme. No a chcem vám iba povedať na začiatok, že okrem občianskeho združenia, ktoré na tomto projekte pracuje, tak máme tu aj ďalších spoluorganizátorov. Odbornú pomoc pri tomto projekte prislúbila, a teda aj to plní, Hontiansko-Novohradská knižnica Augusta Horislava Škultétyho vo Veľkom Krtíši, ktorá, keď si všimnete, je plná odborných informácií, ktoré my, bežní smrteľníci, nemusíme mať, ale stačí, keď vieme, kde ich nájsť. Čiže môžete si pozrieť, aj niektoré knižky sme sem priniesli a pokiaľ budete niečo viac potrebovať, tak v knižnici vás radi uvidíme. No a ešte treba povedať aj o finančnej podpore, ktorú zabezpečil Fond na podporu umenia, pretože bez týchto peňazí by sme sa mohli tomu síce venovať, ale asi by to nemalo takú energiu, ako ho snáď to bude mať. Čo nás dneska čaká? Musím hneď na začiatku povedať, že kvôli pracovným povinnostiam, ktoré prišli celkom náhle, nás dnes nenavštíví Ivan Murín, docent z Pražskej univerzity Karlovej a Univerzity Mateja Bela, ale všetci ostatní traja hostia sú tu dnes s nami a postupne si ich budeme volať. Najprv to bude pani Alexandra Bitušíková, ja vám ich všetkých potom ešte raz predstavím, potom Palo Krišpínsky s mapami a geodéziou a Peter Brada s tradičnou architektúrou v Hrušove. Chcem vám ale povedať takú kratučku prezentáciu, ktorú som robil na základnej škole, pretože súčasťou tohto projektu je spolupráca so školou, s 2. stupňom základnej školy a rozprával som tam deťom, na čo nám je veda, pretože tento projekt prepája občanov a vedeckých pracovníkov. A dovolím si teda hneď na úvod povedať vec, ktorú ma naučil Janko Brološ z Hrušova, už sme ho tu dneska viackrát preberali. A Janko raz povedal, že žijeme v takej palacinkovej dobe, kedy všetko je také povrchné, také plítke a palacinka je strašne chutná, veľmi nás láka ju zjesť. Aj 3 také palacinky, ale nikdy sa nedostaneme hlbšie ako na hrúbku tej palacinky. Kdežto iné typy jedál, napríklad francúzske zemiaky, sú o mnoho bohatšie. Čiže prederiete sa prvou vrstvou, nájdete nejaké vajíčko, potom idete hlbšie, nájdete ďalšie ingrediencie a zase tie zemiaky. A z takéhoto jedla sa o mnoho lepšie najete. Môže aj skvelo chutiť, aj lákať, ale navyše oproti tým palacinkám sa dá z toho lepšie a na dlhšiu dobu najesť. Čiže veda je presne tá, ktorá skúma veci absolútne do hĺbky, ako najviac sa to len dá. Prednedávnom jeden profesor povedal v Prahe, že buď čo najpodrobnejší, pretože to, čo nevyzbieraš, to už nikdy nenájdeš. Je to niečo, ako keď príde detektív na miesto vraždy, tak musí pozbierať úplne všetky dôkazy, ktoré tam sú a možno o pár dní zistí na to, že polovicu z nich zbieral síce zbytočne, ale on ich potrebuje tam mať najprv, až potom môže robiť nejaké závery. No a čiže veda ide neustále veľmi a veľmi do hĺbky, až sa nám to možno zdá, že to je nie až také podstatné, čo robí. No a ide vždy dopredu, to znamená, keď prvý raz vymysleli slovo atóm, teda
časticu atóm a dali jej pomenovanie atóm, ktoré znamená nedeliteľný, tak si mysleli, že atóm je to najmenšie, čo sa dá nájsť na svete. A museli prísť ďalší vedci, ktorí povedali, z čoho sa to ešte skladá. Na to, aby sa niekto stal vedcom, tak samozrejme musí prejsť rôznymi stupňami vzdelania a každý tento stupeň vzdelania je niečím podrobnejší ako ten predošlý. Čiže na základnej škole na 1. stupni sa na vlastivede naučíte, že máme rybníky a že tam žije kačica divá a nejaká ryba. A čím idete vyššie a vyššie, tým si skúmate menej tých živočíchov, ale podrobnejšie. Skúmate ich latinské názvy. Na vysokých školách potom už iba latinské názvy jednotlivých kostí a jednotlivých buniek a orgánov. A takto idete stále hlbšie a už si nevšímate všetky vodné živočíchy, ale už len jeden druh rýb a skúmate, kde všade žije. No a deťom samozrejme v tej škole to pripadalo celkom nezmyselné, že na čo tak hlboko skúmať tie veci. Každý pozná tieto 3 vedy, to je geológia, biológia, paleontológia. Ale keď si dáte vygoogliť aspoň, že z čoho všetkého sa skladajú, tak každá tá veda má desiatky ďalších pododborov. A ešte stále vznikajú. Každých 10 rokov sa nájde nejaký pododbor tej istej vedy a potom sa hádajú tí vedci medzi sebou, ale asi sa to nikdy nezastaví, čiže budú vznikať nové a nové odbory. No a dobre je to vtedy, keď sa tí rôzni vedci dajú dokopy a každý prinesie niečo. Napríklad zoológ povie, ako sa tie ryby správajú, ale do toho príde virológ, povie, ako sa správajú vírusy, príde antropológ a povie, ako sa správajú ľudia a spoločne dávajú tieto veci dokopy a vtedy vznikajú podľa mňa tie najlepšie práce, najlepšie sa čítajú, keď zistíte, že všetko vo svete takto funguje. No a tí vedci potrebujú strašne veľké množstvo tých údajov a nie všetko sú schopní pozbierať, alebo teda musia robiť niekoľko rokov, aby nazbierali to, čo občania môžu nazbierať aj skôr. A preto vznikol tzv. Občianska veda, ktorá spája ľudí a občanov a okrem toho, že tí občania teda zbierajú tie informácie zo sveta a posielajú ich vedcom, tak dokážu byť aj priamo pri tom procese, ako ten vedecký výskum vzniká. A to môže byť pre tie deti alebo aj pre verejnosť veľmi obohacujúce. Toto sú 3 príklady zo Slovenska, napríklad v programe Bocian. Môžete sledovať bociany, nafotíte ich, pošlete ich na jedno miesto a vedci potom skúmajú z celého Slovenska, majú záznamy, kde všade bocian hniezdí, koľko ich je. Druhý projekt hovorí o svetelnom znečistení našej planéty, zase občania dávajú dokopy tieto informácie. A tretí, ktorý prebiehal na SAUKE, na etnologickom ústave, zase deti zapisovali spomienky svojich rodičov a starých rodičov na obdobie socializmu a posielali to vedeckým pracovníkom. Čiže zase obrovské množstvo informácií, ktoré sa takýmto spôsobom dá nazbierať. A to je vlastne pointa tohto nášho príbehu, tohto ročného, ktorý sa volá Modrokamenské domy hodné pamäti, že zámerom tohto projektu sa spojiť pre jednu dobrú vec, všímať si čo najpodrobnejšie naše spoločné dedičstvo, ktoré tu v meste máme a spoločne vytvoriť potom nejaký výstup, ktorý by to naše dedičstvo spopularizoval, aby sme si ho vedeli viac vážiť, aby sme ho vedeli viac ponúknuť našim návštevám, turistom, ktorí prídu do Modrého kameňa, aby napríklad tie deti mali nejaký zmysluplný čas strávený cez leto a aby sme mohli takto viac dôverovať vede. Ja teda ten projekt predstavím ešte neskôr, ale mohli by sme prejsť na našu prvú hostku. Poprosím pani Bitušíkovú, aby prišla medzi nás.